Devalvácia slova je, myslím si, že z jednou zo základných charakteristík dnešnej doby. Rozprávať vedia mnohí, krásne, dokonca aj presvedčivo, len kto im verí. Jedna vec je človeka prekabátiť, človeka marketingovo dostať tam, kam chceme, ale druhá vec je, aby nám, my, alebo vôbec danej téme niekto veril. A v tomto kontexte, keď slovám sa neverí, keď peniaze sú všetko, keď sila to doprevádza, myslím, že veľmi výpovedné sú príbehy, osudy, ľudia, ktorí majú za sebou životnú skúsenosť, ktorí majú za sebou skutky, kde svedčia o tom, že ich slová nie sú prázdne. Ja verím tomu, že skôr, neskôr, aj na našej politickej scéne toto budeme vedieť rozlišovať, a vôbec nielen na politickej scéne, ale aj v každodennom živote, v bežnom kontakte, všeobecne vo verejnom živote. Tá devalvácia slov musí skôr či neskôr nás doviesť k tým ozajstným hodnotám. V tomto smere by som tiež veľmi rád ukazovať na prípady, na príbehy, na osobnosti a sám by som sa tiež rád stal tou osobnosťou, ktorá bude motivovať iných k dobru, ku konaniu dobra, či vo verejnej správe, či v osobnom živote.